Určite ste sa mnohé z vás dostali do situácie, keď ste si pri rôznych aktivitách zlomili necht na ruke. My vám dnes ukážeme a poradíme, ako si tento necht zanechať, bez toho, aby ste ho museli strihať alebo pilníkovať. Teraz si ukážeme, čo budeme na to potrebovať. Podľa môjho názoru všetky tieto pomôcky máte bežne v domácnosti. Okena alebo iný liehový čistič, v prípade, že máte odlakovač, je to tá lepšia alternatíva. Buničina alebo vatové tampóny, kozmetické na odličovanie, pilník na nechty, pomôcka z minulého natáčania, kocka, ktorou sme opravovali aj poškodený podpätok, nožnice, manikúrové nožnice, lepidlo na nechty, čajové vrecúško v hodvábnom obale, alebo ako alternatíva silónka a všetko zafixujeme a ukončíme vrchným lakom. Pilníkom si upravíme necht do požadovaného tvaru. Následne si povrch nechtu očistíme a odmastníme okenou alebo použijeme odlakovač na nechty. Vystrihneme si požadovanú dĺžku z čajového vrecúška alebo silónky. Na necht nanesieme lepidlo, priložíme vrecúško a opäť zafixujeme celé lepidlom. Všetky prebytočné kúsky, ktoré vidíte a ktoré vám prečnievajú z nechta, spílite alebo ostriháte nožničkami. Posledná fáza, ktorá nás čaká, je, aby sme celý ten necht dohladka opilníkovali a potom zafixovali lakom na nechty. Necht máme zachránený a my vám teraz ukážeme, že rozdiel medzi tým poškodeným a zdravým nechtom nebude vôbec žiadny. Na to potrebujeme dokonalú manikúru, ktorú teraz Katka vykonáva na Dankyných nechtoch. Druhú časť Beauty Secrets máme za sebou. Majte sa krásne a teším sa na vás v ďalšom videu. Ende.